Keby som lásku nemal, nič nie som. Pavol neútočí na duchovné dary, ale nastavuje im správny rámec. Jazyk, poznanie, viera či obeta môžu byť reálne a hodnotné, ale bez lásky strácajú svoj skutočný zmysel. Nie sú problémom sami o sebe, problémom je ich smerovanie bez vzťahu k Bohu a k ľuďom. Láska, o ktorej hovorí, nie je emócia ani sympatie. Ide o postoj, ktorý formuje celé správanie človeka. Je to vnútorná sila, ktorá presahuje nálady a okolnosti a vedie k tomu, aby človek konal dobro aj vtedy, keď z toho nič nezíska. Je to aktívna voľba, nie pasívny pocit. Preto je láska nielen najvyššia hodnota, ale aj ochrana pred duchovným úpadkom. Myšlienka na zamyslenie. Najsilnejšie svedectvo kresťana často nie je argument, ale konkrétny čin lásky v správnom čase. Otázka pre teba. V akej situácii by pre teba bolo najťažšie reagovať láskou namiesto spravodlivého hnevu alebo odstupu?